toto by si málo kto dala, no. A toto by si tiež málo kto dal. Áno, ale zase, čiže, pozri sa, to vôbec ale chcem len na myšlienku poukázať, áno, že má všetko také veci, ktoré by si málo kto dal. A výrazné. Čiže niečo tým chce ten človek povedať. Kati, čo sa deje? Prečo si tak stíhla? Nič, nechcem to komentovať. Ale prečo sa ti to... Budem sa na to pozerať. Iba, že či sa ti to nepačí, nám povedz a nevieš nie, to. Nie, pretože si to nemôžem normálne prejaviť svoj názor, pretože všetky po mne štekáte a neviete uznať. Ja po tebe neštekám. Katarína, keď už nemá argumenty a bude ich mať čím ďalej, tým menej, tak sa zduje. V tejto atmosfére není vôbec potreba nejakým spôsobom ešte ďalej vyjadrovať svoj názor, pretože aj tak není vypočutý. Ona akože zostala ticho, že ona sa akože dištancuje. Došli už argumenty, ona sa za chvíľočku vyblonkuje sama. To nemá význam proste. Ale má náš svoj názor zaujíma. My to chceme to počuť. Románka, poďme prosím ďalej, presuňme sa radšej k oblečeniu. Nemá to význam. Ďalej. Keď nás Katka obvinila, že po nej štekáme, tak sa mi zastavil mozog, pretože ona robí celý čas to, čo ona vravila, že vlastne my jej robíme, tak ona to robí každej jednej. Poďme k oblečeniu. Tak vyber niečo, čo sa ti páči. Nechcem si vybrať. Prosím, vyberajte si, ja sa budem iba pozerať a kochať sa tým. Kochať. Ty si ťava. Týmto tvrdením, že by sme po nej štekali, ja teda vôbec nesúhlasím. Podľa mňa sme úplne relatívnym kľudom presadzovali svoj názor. Len boli to tri názory proti jej jednému. Takže z tohto dôvodu si myslím, že to brala, ako keby sme na ňu útočili.